Dnes vám, milé deti, poviem niečo o jazerných vílach. Nie, nežijú v jazere, aj keď by sa to mohlo na prvý pohľad zdať. V jazerách, riekach a rybníkoch žijú víly vodné a o tých si povieme zase niekedy na budúce. Jazerné víly žijú vo vysokej tráve na brehoch jazier a vo vode veľmi rady šantia. Neuplynie deň, keby sa každá z nich aspoň raz nevykúpala a keď sa ich vo vode stretne viac, je im poriadne veselo. Víly radostne na seba, ale aj okolo špliechajú, hrajú sa rôzne vodné hry a súťažia medzi sebou v plávaní. Voda je ich druhým domovom a sú nesmierne šťastné, pokým v nej môžu byť. Jazerné víly žijú všade tam, kde majú dobré podmienky na život a svoje obľúbené hry. Ak je na nejakom ostrove dostatočne vhodné jazierko či jazero, tancujúce a šantiace víly nie je možné prehliadnuť. Najviac ich však nájdeme na jazernom ostrove, ktorý pláva vesmírom a je jediný svojho druhu vo fantázii. Prevažne ho pokrývajú rozsiahle vodné plochy. Dokonca aj mraky často vyhľadávajú tento ostrov, aby sa tu mohli namočiť, keď sa niekde inde vypršali. Zostatok tvorí vysoká tráva a stromy. Takže je tu ideálne prostredie pre jazerné víly. Žije ich tu skutočne veľa. Okrem nich je toto magické miesto plné nádherných motýľov, vtáčikov všetkých farieb a veľkostí a škriatkov. Škriatkovia sú ďalšími zo stálych obyvateľov tohoto ostrova. Je však nutné podotknúť, že druh žijúci tu je značne škodoradostný a nezbedný. A práve preto sa im tiež hovorí nezbedníci. Ich každodennou činnosťou je vyvádzanie a pokúšanie víl a tie sa s nimi chúdence aj natrápia. Nezbedníci im stále robia niečo naschvál. Schovávajú sa za stromy a v nečakanej chvíli vyskočia, čo víly zaručene vystraší. Sú to predsa len stvorenia jemné a krehké. A aby toho nebolo málo, ťahajú ich za ich krásne dlhé vlasy, hádžu im pod nohy vetvičky a dokonca po nich hádžu i kamienky, keď sa kúpu v jazerných vodách. Jednoducho nezbedníci. Náš príbeh hovorí o jednej lotrovine, ktorú škriatok nezbedníček, volal sa myslím Tropík, vyviedol jednej jazernej víle Avis. Avis bola láskavá a veľmi milá jazerná víla. Rovnako ako ostatné víly milovala kúpanie a vystrajanie v jazere. Jedného dňa sa tesne pred súmrakom rozhodla, že si ešte na chvíľku pôjde zašantiť s rybkami do plytkých vôd pri brehu. Lákala aj ostatné sestričky, tie však už boli unavené a oddychovali. Avis sa teda vydala k jazeru sama. Odložila svoje prekrásne dúhové šaty, dlhé až po zem, ku koreňom veľkého stromu. Avis by vám vedela rozprávať, že jej šaty pri tanci občas aj prekážajú a pokiaľ chce náhodou použiť svoje krídla a polietať si nad krajinkou, šaty jej to priam sťažujú. A preto Avis ľahúčko vstúpila do jazerných vôd, plávala a šantila s rybkami. Hrali sa na naháňačku, pretekali a potápali sa. Víla úplne zabudla na čas a až keď pocítila chlad na svojich krehkých rúčkach a nôžkach, trasúca od zimy, celá skrehnutá, sa rozlúčila s jazernými obyvateľmi a ponáhľala sa na breh. Neomylne zamierila k stromu, kde nechala svoje šaty. Ale fíha, šaty tu na môj veru neboli a chýbali aj topánočky a náhrdelník z rannej rosy. Avis sa bezradne rozhliadala okolo seba a premýšľala, či je vôbec pri správnom strome. V tom však začula zlomyselný smiech a uvidela modrú čiapočku myhnúť sa vo vysokej tráve. Hneď sa milá Avis dovtípila, čo sa stalo a nazlostene vykríkla: Tropík!
Tropík, ty jeden lump! I hneď mi vráť moje šaty. Prrr, je mi zima a nemôžem tu predsa takto ostať. Ani sestram sa nebudem môcť ukázať, smiali by sa mi. Ale škodoradostný Tropík sa neunúval a upaľoval preč aj s lupom pochváliť sa svojim uštipačným kúskom ostatným nezbedníčkom. Avis bezradne sedela na brehu jazera a triasla sa zimou a premýšľala, čo bude teraz bez svojich šatočiek robiť. Zrazu sa k jej nohám zniesol veľký červený list z mohutného stromu, pod ktorým schúlená sedela. A po ňom ešte jeden a ďalší a ďalší. Avis pozerala na padajúce listy a odrazu jej niečo napadlo. To je ono, urobím si šaty z týchto listov, určite ma aspoň zohrejú. A tak sa pustila do práce. Za malú chvíľu sa jej v rukách začal črtať moderný strih s krátkou sukničkou. Kamarátky rybky jej ponúkli svoju pomoc a vylovili z jazera niekoľko perál na krásny opasok. Bolo to jedným slovom dokonalé. So zvyškou listov a kúska kôry si ešte Avis vyrobila pohodlné topánočky a ozdobný náhrdelník. Dielo bolo hotové. Avis si ešte prezrela svoj odraz na vodnej hladine ako v zrkadle a len ťažko dokázala odlepiť svoj zrak z tej nevídanej krásy. Keď sa potom ponáhľala pochváliť sa ostatným výlam, zistila, že nové šaty sú nielen pekné, ale aj veľmi pohodlné. Neplietli sa pod nohy a navyše boli ľahučké ako pierko, takže ju pri lietaní vôbec neťahali späť k zemi. Keď pribehla celá upachtená za svojimi sestričkami, prekvapene si obzerali nový odev Víly Avis. Musela teda zvedavým sestričkám vysvetliť, čo sa jej prihodilo. Jeden nezbedníček, volá sa Tropík, ten s modrou čiapkou mi ukradol šaty, zatiaľ čo som sa kúpala v jazere. Utekol s nimi aj s mojimi topánkami a náhrdelníkom. Bola mi veľká zima a tak som si vyrobila tieto krásne a pohodlné šaty z listu stromu. Páčia sa vám, sestričky moje? To je jasné, že sa im páčili. Obzvlášť potom, čo im Avis vykreslila, ako sa v nich dobre uteká a letí. Sestrička, my chceme tiež také parádne šatočky. Pomôžeš nám ich vyrobiť? Prosíkali šikovnú Avis. Samozrejme, že pomôžem. Len si musíte najskôr nazbierať alebo otrhnúť listy zo stromov. Je ich tu dosť a keďže je ich lístie farebné, každá budete mať iné šaty. Len sa dohodnite, ktorej sa aká farba páči. A tak nastal veľký zhon. Víly sa rozbehli na všetky strany, aby sa čo najskôr vrátili s rôznofarebným lístím na svoje nové šaty. Potom sa dohadovali, ktorej pristane viac modrá farba, ktorej žltá, zelená či fialová. Avis však bola veľmi šikovná a nápaditá a tak dokázala farbičky rôzne kombinovať. Jednej zo sestričiek urobila zelenú blúzku a červenú sukničku, ďalšej zase naopak a takto išlo stále ďalej, až mali všetky víly jazerného ostrova nové, pohodlné šaty. Potom sa ešte vydali k jazeru a niektoré z nich poprosili rybky o perly na opasok. Iné využili pre túto ozdobu vodné riasy a ďalšie si na pás uviazali lekná plávajúce po hladine. Nakoniec jazerné víly usporiadali veľkú slávnosť, na ktorej sa jedna druhej predvádzali a píšili sa svojimi novými šatami. Tento veľký rozruch prilákal aj zvedavých nezbedníčkov. Ostali zaraz prekvapení z toho, ako víly vyzerajú a v ten deň úplne zabudli vyvádzať neplechy. A najviac bol zaskočený výmyselník Tropík. Uvedomil si, že za spokojnosť a radosť víl môže vlastne on sám. Čo myslíte, deti? Potešilo ho to? Nie, ani náhodou. Naopak. Pekne rozzúrilo. A tak teraz, kdesi v močarine, za priezračným jazerom úpenlivo premýšľa, čo zlomyselné by Avis na budúce vyviedol.